Takže naozaj idem do auta boxu vyzdvihnúť balík. V podstate ten balík, čo obnáša, alebo čo to je zač, tak to uvidíte na druhém YouTube kanáli. Lebo ja dneska idem na ďalší trhaní a tým pádem v podstate do konca týždňa chcel bych poupratovať, porobiť hodne vecí a už ide hore zase ten magor. Alebo tá magorka. Áno. Že? Takže utekám, nechaj stihnem. Takže asi za mňa tak nejak. A tá magorka jedna. No. Dobre, Míči, no stačí. Ja nechcem mne do kanánové kabáce, hej. Ty mu nerozumíš, co to je? Nerozumíš, lebo ty si mi ich narobila aj na bundze. No, hej. Aj bože. Tak nejak. Sorry. No, proste, no. Čo vám k tomu mám povedať, no. To má zastreliť, no. Takže srandičky trošičku. Takže, čím nech to vybavím. Takže na nazdar, čekám to do tomu zubárovi. Dúfam, že to stíham presne na čas. A co som chcel dodať, je to, že v podstate dneska to bude veľmi náročné. Veľmi vykosané zuby a dám si asi túto stranu. Môžem cez sládky aspoň niečo žváchať. A potom tú poslednú stranu, aby potom už mohol dať dokončiť tí zuby. Ja už chcem veci podokončovať, všetko ak sa patrí. A samozrejme, čo je pre mňa dôležité a v podstate co som chcel vydržať, momentíček, pardon. Takže to sme si povedali, čo by som chcel, len vyprávať, to bude náročné. Došla mi správa, sice bavili sme sa aj stredne 16. minútami v Štichu, ale mi to nenapadlo. Samozrejme sa kúknúť do papíru, kedy to mám to trhanie, tak samozrejme dneska je, jestli to budem mať vykosené, tak pôjdem do roboty, tak jak pôjdem do roboty, ale nevadí. Nejak to vydržím, nejak to zvládnem, lebo už do konca týdňa iba poupratovať, čo už som začal. Je to náročné, takže jestli aj niekto s sem pohádal alebo niečo. Sorry. V podstate, nie že ja sa s ním, ale niekto sa mnou, ale v podstate každý máme svoj názor, ja nepravím, že nemám, ale proste aby furt počúval
nejaké tí kraviny, že si zuby dávam, robím len preto, aby škodila rybačka. Jediná žena, ktorú mám rád, to víme, kto je. A ostatek, co sú ľudia neprajníci, tak tým im ne, že neprajem, ale v podstate mali by si to vyskúšať vymeniť. A uvidíme, či by ste vy znesli toľko, co akože dokážete vynaložiť niekomu na hlavu. Takže asi za mňa tak nejak. Takže pardon. Takže ja už väčším, lebo ešte budem musieť aj nakúpiť. Bez toho sa nezaobejdem a nech mám nejakú zásobu. Takže za to aspoň toľko k tomuto. Takže nazdar. Idem ešte na nákup. A v podstate furt sa nakupuje, keďže včera nemáme auto. Tak je to na mňu nosiť to furt batohu. Takže musíme chodiť na víckrát. Ale nevadí. V podstate na druhém YouTube kanáli uvidíte, že proste co sa udilo, lebo baterka už je doma a dosť pravdepodobne umrelo čerpadlo. Ale k tému si pôjdeme až na ten druhý YouTube kanáli. Takže tady víceméně trošičku jsem sa pohel, trošičku, ale nevadí. A si idem teda nakúpiť a to asi za mňa všetko, lebo v podstate aj na tej druhém YouTube kanáli uvidíte. A som si kúpil zázračnú žabku a som velice spokojný. A za mňa asi toľko k tomuto a uvidíme. Takže ešte tento týdeň sa uvidíme, možno budeme baliť dárečky ešte a uvidím, či si ukážeme, jak stromek posadím. Takže uvidím, jak to budem stíhať, ale v podstate to je dosť. No a asi za mňa toľko k tomuto. Takže som rád, že som zase aj prichystal feldo na výmenu oleja, tak ale to uvidíte, takže toto je ešte taká vec. Takže mňa v čom momentálne moc nevidíte, tak ja v podstate nebudem už toľko vypraviať, keďže je také svetlé, aké je a idem ja teda kúpiť. A potom sa možno ešte teda ozvem, alebo sa ozvem až zajtra, lebo v podstate zajtra by som chcel dočasne odhlásiť 30-ku. Uvidím, či to dám na 3 alebo na 4 roky. A to sa ešte rozhodnem. A v podstate je o to, že tú 30-ku by si chcel nechať teda tak projektové auto, aspoň jediné projektové auto, lebo v podstate dá sa spraviť z akéhokoľvek auta projekt, áno, ale budem rád, keď budem časovo aspoň toto stíhať, takže za mňa takto a toľko k tému zatať, takže to si bavíme potom ešte více na ten druhý YouTube kanáli za mňa, takže zatím čus. Ideme dať stromeček do stánu a jak vidíte svícni si čepicu, takže je to veľmi dobre vidieť, takže som rád, že som si to kúpil, ale však to vidíte na druhém YouTube kanáli, dávam to do popísku, takže na míšaní garáže, alebo garák, to je jedno. Takže v celku sa to myslím, že aj podarilo. No, máme tento starý komunistický stojan, že áno. Takže reálne je to trošku ťažký prispôsobiť, ale v budúcnosti kúpim určite tú malú motorovku, čo majú pri predaji na stromky pri Kauflande. Tam mi vidím, že to takto upravovali a bylo to 100-krát lepšie ako toto, takže za mňa aspoň takto. Ja si myslím, že to teda vyšlo. Čo to dostať dovnútra. Ukázalo, že nie.
řádek. Proto si lidé chodí pro léky i pro radu do Beno. U nás vždy najdou. Takže uvidíme, či sa nám to podarí. Tak už mám hotovo, aj upratané. Nazdar, takže máme ďalší deň a v podstate budem pripravovať ešte cesto na pevníky, ale čo som chcel, máme tu balení dárku, akože dobre, fajn. Toto je balení čistý kokot, prepáčením, a zasmíci sa, áno. No v podstate, jak som začal bariť títo nádoby, tak ostávalo menej a menej papíru, áno, což je normálna vec. Ale dostávame sa z statusu zelenáč a nezazval by to trochu. Statusu a pokročili ešte pár rokov balenia dárku. Naučím sa to. Takže nazdar, utekám do mesta a ja si vidíte slnko zezadu. V podstate chýbajú mi jaci, treba na kakao ešte. Brácha robí ne kakaové gule, ale ožratej gule s prepáčením. V podstate má tam i drum, ale dal tam rum okoľko dal. Ja som robil teda kokosky a teda domáce Rafaelo. Ešte dneska perníky, takže ešte je zháňačky. A proste typicky vánočné svátky proste. A niekto to moc nemiluje, akože ja nevyprávam, ja ich milujem, keď nie sú títo starosti a rozbalujú sa len dárky. Ale samozrejme, že to nejde už sem dostali na to, aby to pochopil, že treba aj ostatné veci povybávať okolo toho, takže povybavujem starý, pardon, nejsem dôchodca, áno ešte. Ale akože potom, čo som bol v Auparku a čisto hrúza, lebo v podstate dojde mi to tam po tých y rokoch, čo som tam byl, po druhých rokoch nakupovať. Prišiel som ale dvakrát hore dole. Neviem, v avióne som nebyl, to ani nepamätám. Takže schválne som vyskúšal Aupark, lebo v Auparku to som vôbec nebyl. Vlastne byl síce z Ľudsku, abych nešidil. To ešte dajme tému, že nejako, že keď idete veci o oblečení kupovať, fajn. Ale už keď idete kupovať dárky, co majú potešiť, tak už to podľa mňa není to, co bývalo. To už Aupark tento asi podľa mňa zaostáva aj za Borimal. Aspoň za mňa, neviem, aký je váš názor, môžete mi ho hodiť do komentáru, ale keď v podstate máte ten istý názor, jak ja, kľudne hoďte like, podporu a aj nejaký koment, aký je váš názor na to. Ja frčím, utekám, potrebujem mixer a samozrejme aspoň bude doma takéto veci, keď sa zeženú, tak sú v dispozícii, že áno. Takže vážne, kto tvrdí, že som marnotratný, ak nech si tvrdí píšoviny s prepáčením, lebo v podstate ide o to, že keď ti niečo treba, tak keď ti naozaj treba, zas proč to chcem kúpiť. No samozrejme, jedna vec je to doma, druhá vec, nebaví ťa to furt každý rok požičávať, toto má, toto nemá. Nebaví ťa to absolútne, lebo v podstate ten potrebuje to, tento a potom také, samozrejme ešte väčšina haňačky do toho jaktu. Takže ja si to spravím, zarícim takto. Aspoň za mňa tak. Takže ja sa idem povybávať, pobiehať. Ešte sa ukážem sem do videa a možno
ukončíme to video. Uvidíme, alebo v podstate uvidíme, čo sa podarí. Takže takúto mašinku sa dnes prídil. Obavená Amerika. Takže dobojované. Tak to aspoň. Takže nazdar, ďalší deň. A odrekám si vybrať peníze. Aba jedna na trebičky, trubičky, pardon, to sú. Ak byla ináči dohoda, ale nenecháme akože chudia to čekať pri kine. Protože že jsem neskoro pekel a celý jsem roztentovaný, tak a píchal jsem na bruchu. Lebo v podstate ide o princíp, lebo v podstate včel ten vánočný zvon, všetko to je. Poznáme to každý rok a prvýkrát som pekel teda, takže som roztentovaný. Než som sa vychystal, všetko to je to iné. Akože ešte už ráno o 7 som byl síce hore, ale ešte mňa to premohlo a ušpalo mňa to tak, že alebo kúkal som Bobina a ak som kúkal Bobina ešte pri videu som zaspal. Takže asi tak nejak, takže to je toľko k tomuto aspoň proste katastrofa, kontajnere rozsypané. Boha. My sme vôbec nic aj riešim. Ale nemělo by se to stávat, no. Takže jdem si vybrat teda ty peníze. A nech je to už takom právku. Lebo ještě 3 dárky mi chýbají. A asi tak nějak. Takže nazdar, dneska další deň. A v podstate byl jsem už hore dávno. Lenže nevydalo to proste. Tento rok celý taký prepáčený na piču, nevadí. A pred nama další rok, takže dúfam, že bude lepší. Lebo v podstate už mám dosť toho, že proste niekedy si niekto myslí, že keď má bakalára s prepáčením, tak sa môže starať do teba a do tvojich súrodencov. Takže to je asi za mňa tak. Není to zlé, je to proste iba normálny názor a vec názoru. A proste toto ja tež nemusím. A v podstate rodinné vztahy sú vždycky tí najťažší, jak víme, takže asi za mňa tak. Ja idem šikovno ešte na to balíky, či dárky a potom sa ešte ozvem v priebehu dneška, alebo potrebujem ešte zistiť pár vecí a potom sa ešte ozvem, lebo včera som mal dosť náročný deň alebo skôr večer, kedy som byl rád, že proste dneska je počkať, aby sme si to vedeli ujasniť. Dneska je pondelí 23 a v podstate včera samozrejme, že bola niečo 22 a v podstate som rád a díky ochotnému pánovi policajtovi ten sa dostal dom aj taxikárovi, lebo v podstate išlo o princíp, že proste najhoršie je to, že keď proste furt sa niekto do teba stará a stará sa ešte aj do tvojich vzťahov, myslí si, že proste neho sa to dotknúť nemôže. A ide o ten princíp, že proste
je to dávno z minulosti a nechceš to furt riešiť, chceš ísť dál, ale sú ľudia, ktorí ťa furt tlačia do nekomfortnej zóny. Ani to fajn. Takže to je asi na mňa takto. A asi tak nejak. Takže reálne dúfam, že to stihnem sa dostať. Počkaj, koľko máme hodín. Prdele, bordelem. Ale to nejde dobre, 33. Dajme tému. Takže dúfam, že to stihnem. A potom si zaželáme šťastné a veselé svátky ešte ke koncu videa. A potom tak dobre, no, jak každý rok, takže len co chcem povedať, že proste ďakujem, že som sa dostal teda dom a musel som byť tak, že proste ostal bych na pospas v zimne venku, lebo tentokrát som to zebral trošku aj rozumne a miesto minulosti, lebo v podstate keď proste furt niekto sa do teba stará a furt potrebuje šíriť voči tebe nenávisť, alebo proste buď si mu nesympatický, alebo nesympatické tvoje názory a strašne si o sebe moc myslíš, že je dôležitý. A nehovorím konkrétne o ľudské, alebo príklad o jej kolegyni, alebo kolegyňaš, alebo príklad o istých ľuďoch a kolegoch mojej roboty, alebo v podstate jedna jej kolegyňa, jej tata robí v podstate tam, kde ja. A není to moc príjemné, keď počúvaš nejaké reči, ktoré sa dostanú ven a potom sa ide niekto robiť, ježiš, ja o ničom nevím a je to totálna kravina. Takže nebudem to natahovať, keď sa tu hovorím a aby tu vypadal, že sa žalujem alebo niečo. Takže tady máme jedno puntino, ktoré vypadá kedysi, co sme robili. Takže asi za mňa tak nejak. Takže sme v Európii konečne a zdá sa mi, že není tak krásne vytopená. Tak boli, je to celku fajn byť ešte ráno v parku. No. Je to také suché v parku, už to nie tak, co to bývalo. Ale ideme kúknúť, co to nájdeme. Takže z Európy už nakúpené, vlastne, že nic nevyberiem, ale podarilo sa, takže som šťastný a vďačný. Takže už skočím asi iba kúknúť do Bury a tam akože tú jízdobu a tým bych to teda ukončil, idem dom. A potrebujem za ďalší začať pomaly sa dostávať zpátky do tréningu, alebo ten, co som si dal vytrhať zuby, tak som stratil trošičku váhy, lebo v podstate samozrejme, že som neměl jak poradne jesť a včera sa rozežírám zase, takže bude to OK. Sice je ešte hodne dlhá cesta, keď zuby úplne budú, ale hodne dlhá cesta, ne. Akože samozrejme, že na roku sa to bereme, ale proste víme, že keď sa budú opravovať, bombovať, tak tiež toľko jesť nebudem moc a víme, jak to je. Takže reálne učím a ešte doma, takže za mňa aspoň takto. Takže nazdar, už sme u konca videa, chvála Bohu, už doma. A v podstate už iba fakt zajtra doladím pár vecí a hotovo, takže reálne to už točiť nebudem, lebo v podstate chcem na zajtrajšku pokoj a kľud. A takže reálne už víceméně mám všetko hotovo, vychystané a asi tak nejak. Takže toľko už k tému a co vám k tému dodám je to, že proste šťastné a veselé svátky v kruhu rodiny a v podstate užite si ich ve veľkém
proste samozrejme nachýba sneh, takže reálne asi tak nejak, takže sám doma nebyl, nevím, srandujem, ne, v podstate. Takže tak nejak za mňa a som rád, že proste aspoň takto nejak, takže hoď malá, takže ďalší rok by mohol byť aspoň se snehem, že áno. Takže toľko k témuto, takže ak som povedal, šťastné a veselé svátky a hodne vody, samozrejme, hlavne srandujem, takže čau. Takže nazdar, v podstate už som, chvála Bohu, doma, v podstate zajtra už iba doladiť pár vecí, začať variť polievku. Takže nazdar, už som úplne u konca videa, v podstate už som, chvála Bohu, doma, takže reálne už všetci akurát co drbe furt.